Čaute kamoši, vyrážame na prvú benefičnú himalajskú výzvu. Vidím to rúžovie. Musíme prísť k ľadovcovému jazeru Pangong a naspäť. Čaká nás 500 km po asfalte, štrku a cez brody. Napriek tomu, že väčšina z nás pôjde na motorke po prvýkrát, tak Jirka říkal, že po prvom dni bez problémov zvládneme, jazdiť na motorke bez rúk, na zadnom kole a dokonca aj skákať. Aktuálne ste na nás sadili túto čiastku a pokiaľ sadíte túto, tak sľubujeme, že vám predvedieme všetky zmienené triky. Mi to vciklo, ale snad to nejak bude. Ale jo, no, nespadl sem na poprvé. A je to teda hustý. Jsme zapocená. To bylo perfekt, akorát se nemím odnačit. Co robí toto? Nevím. Jsou blinkery, ne? Třeba? Jsou asi na ně.